Mnohí sa pýtate, prečo Ministerstvo cestovného ruchu a športu poslalo peniaze Slovenskému futbalovému zväzu. Odpoviem jednoducho. Pretože podľa zákona muselo. Kováčik si potichu odsúhlasil na výkonnom výbore pôžičku vo výške 2 milióny, na čo nemal právo. To bol práve ten dôvod, prečo ministerstvo pozastavilo vyplácanie peňazí. Na výzvu hlavného kontrolóra športu mu delegáti konferencie Slovenského futbalového zväzu dodatočne odsúhlasili ďalšie zadlžovanie slovenského futbolu, a to vo výške 2 milióny eur plus úroky 3,2%. Preto sme museli podľa zákona peniaze pre SFZ uvoľniť. Budeme prísne strážiť, aby štátne peniaze boli použité podľa zákona pre mládež a pre kluby. V súvislosti s informáciami o ručení za desiatky tisíc mobilov začína hlavný kontrolór športu ďalšiu kontrolu na Slovenskom futbalovom zväze. Zároveň podávame trestné oznámenie na zosnovanie zločineckej skupiny na neznámeho páchateľa. Konferencia Slovenského futbalového zväzu ukázala, že doterajšie vedenie doviedlo slovenský futbal k mnohomiliónovým dlhom, množstvu vecí sa rieši za zatvorenými dverami. Samotnú voľbu množstva zainteresovaných označilo za frašku a katastrofu pre slovenský futbal. Alebo Alibaba a 57 delegátov zvíťazili, ale len zatiaľ.